Chcel by som sa podeliť s niekoľkými veršami z dvoch žalmov, ktoré ma v posledných dňoch osobitne oslovili. V žalme 139, verš 13 a 16, žalmista hovorí: Veď ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote mojej matky. Chválim ťa, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky tvoje diela sú hodné obdivu a ja to veľmi dobre viem. Moje údy neboli utajené pred tebou, keď som vznikal v skrytosti, utkávaný v hlbinách zeme. Tvoje oči ma videli, keď som ešte nebol stvárnený a v tvojej knihe boli zapísané všetky moje dni len pomyslené, lebo som ešte ani jeden neprežil. A v 33. žalme, verš 13 až 15, čítam. Pán hľadí z neba a vidí všetkých ľudí. Pozerá z miesta, kde prebýva, na všetkých obyvateľov zeme. On, čo každému osve, utvoril srdce a chápe všetky ich skutky. Je len ťažko predstaviteľné, aby tieto verše neprinútili človeka k zamysleniu vedúcemu k vzdávaniu vďaky Bohu za dar života. Toto vďaky vzdávanie je o to silnejšie, že si uvedomujeme jedinečnosť svojho bytia, spoznania, že sme boli milovaní skôr, než naše srdce prvýkrát udrelo. Okrem vďaky vzdávania, uvažovanie nad týmito veršami otvára veľmi širokú škálu celkom praktických uzáverov, ktoré môžu veľmi skvalitniť náš osobný život, ale hlavne pozitívne zmeniť náš postoj k ľuďom okolo nás, z ktorých každý je unikátom Božej lásky. Nie je môjim cieľom priniesť zoznam nejakých praktických rád, ako aplikovať tieto verše. Pozývam však meditácii nad nimi a Boží duch nás povedie praktickým krokom. Jedno je však isté, že náš pohľad na seba samých i na druhých sa celkom určite o niečo zmení.